Som vykydal. No. Veľmi dobrá výstava. Veľa koláčov, veľa chlebíkov. Ale samozrejme som sem prišiel hlavne kvôli fotečkám, dobrým ľuďom a tak ďalej. On tu prišiel kvôli ženám. A preto si idem zobrať ešte koláčik. Veľmi dobré, veľmi vtipné. Tie zvieratá. Ako ti chutí, povedz? Fakt dobrá výstava, mega výstava. Ako ti chutí? Celá výstava mi chutí. Na to žut chce. Pána zase budeme. Čaj. Peter, prečo piješ moč? Lebo je veľmi dobrý. Áno, rybárik, rybolov, rybezia, rým fakt.